Mám čítať? Od začiatku? Nový príbeh z očarujúcej série v výnimočnom priateľstve. Na veľkostatku Horná Hota je rušno. Všetci sa tešia na veľký konský turnaj. Amina kamarátka Pia chce súťažiť s problémovou kobylkou Cililing. Potom si však nájde nového koníka a Anny zostane zhrozená. Pin nový koník je Srdiečko. Dám ďalšie. Srdiečko, koník a veľký turnaj. Autor Us Lun, vydavateľstvo Fragment, dátum vydania 8.3.2024. Krásny a poučný príbeh o ľuďoch s dobrým srdcom, ktorí pomáhajú zachraňovať zvieratka. Eva s Hanou našli v snehu schúlenú malú červienku. Vôbec sa nehýbala. Čoskoro zistili, že sa chytila do pasce. I hneď zavolali zvieracích záchranárov, ktorí prišli im na pomoc. Musia však konať rýchlo, pretože stále husto sneží. Podarí sa zachrániť červienku, vyslobodiť? Zvierací záchranári, zasnežená červienka. Autor Mary Kelly, vydavateľstvo Fragment, dátum vydania 15.3.2024. Daj aj na zem, to nevadí. Aj mágia potrebuje svoje ochrankyne. Keď sa Ava presťahuje do domu, kuriózit zaujímajú zbierka tajomných artefaktov a kryštálov. Jej nezbedný tibetský tréner Pepper sa pokúša jeden z nich zjesť a tým sa spustí séria zvláštnych a magických udalostí. Čoskoro sa celé mesto ocitne v problémoch. Ave našťastie prichádzajú na pomoc kamarátky Sarah a Lily, no dokážu sa 3 dievčatá a Pepper naučiť ovládať kúzla a ochrániť svoj svet? Strážkyne mágie, kryštálový ošial. Autorka Linda Champanová, vydavateľstvo Albatros, dátum vydania 22.3.2024. Kúbko bude mať ocko cenu celý víkend iba pre seba. Jeho starší brat Daniel ide totiž s mamou na cyklotúru. Ocko plánuje, že sa strávia spolu príjemný a plnohodnotný čas. To znie dobre, myslí si chlapček. Ale čo to vlastne znamená? Čo presne sa počas takého víkendu robí? Jednoducho všetko na to, na čo človek má chuť, povie ocko. Kúbko nemusí dlho premýšľať. Obrázková kniha o malých dobrodružstvách za každého počasia a spoločne strávenom voľnom čase otca so synom. Kamarát Kúbko, 28 diel. Kúbkov víkend s ockom. Autor Telman Christian, vydavateľstvo Verbarium, dátum vydania marec 2024. Hurá, Kúbko s ockom sa rozhodli ísť do mesta na pouličnú slávnosť. Vezmu so sebou aj Kúbkovú najlepšiu kamarátku Pavlinku. Deje sa tam toho veľa, je čo objavovať. Deti by si chceli dať pomaľovať tvár, ísť na kolotoč, ochutnať zmrzlinu a pozrieť si koncert jednej skvelej kapely. V tej trme vrme zrazu Kúbko zbadá malé mačiatko. Vari sa stratilo?
Kupko beží za ním, no keď sa obzrie, Pavlínka s ockom sú preč. Ach, čo teraz? Táto obrázková kniha citlivo učí deti a ich rodičov všetkému, čo je dôležité, čo treba urobiť, keď zablúdia alebo sa stratia vo veľkom dave ľudí. Kamarát Kupko, 29 dielov. Kupko sa takmer stratí. Autor Telman Christian, vydavateľstvo Verbarium, dátum vydania marec 2024. Terka má veľkú radosť bračeka Jakubka. Aký je zlatý. Niekedy je to však s malým bábätkom celkom náročné, myslí si. Okrem toho mama s ockom už nemajú na ňu toľko času. Bračeka by však nedala za nič na svete. Je naňho hrdá a cíti sa byť tou najlepšou veľkou sestrou na celom šírom svete. Kamarátka Terka, 44 diel. Terka má bračeka. Autori Liane Schneider, Hanna Sorsen. Vydavateľstvo Verbarium, dátum vydania marec 2024. Príbehy škôlkarky Terky dávajú odpovede na otázky a pomocou názorných situácií z každodenného života ukazujú, ako sa deti už od 3 rokov môžu naučiť správať sa ohľaduplne nielen k sebe a okoliu, ale aj pochopiť a prečítať emócie. Pretože v rodine, ale aj medzi priateľmi ustavične dochádza ku konfliktom, ktoré môžu city druhého zraniť. Čo občas vedie k strate dôvery, pre deti to nie je vôbec ľahké vyrovnať sa s tým, nájsť si hranice, naučiť sa presadiť a vyjadriť svoje vlastné želanie. Nové knihy. Kamarátka Terka, 45 diel. Terka sa učí podeliť, dôverovať, vychádzať s ostatnými. Autori Line Schneider, Hanna Sorsen. Vydavateľstvo Verbarium, dátum vydania marec 2024. Novinky z knižného sveta, knižné podujatia. Bratislavský knižný veľtrh sa uskutoční od 9. do 12. marca 2024 v Inchebe. Festival autorského čítania Pohoda deň FM sa uskutoční 24. júna 2024 na letisku Trenčín. Medzinárodný festival literatúry a umenia Korito sa uskutoční od 26. do 28. októbra 2024 v Košiciach. Novinky z knižného sveta. C.S. La Officiale od pápeža Františka, príbehy o milom Pánu Bohu od Rainera Mariu Reillyho. Vydavateľstvo Slovart pripravuje na marec 2024 novú knihu od Michala Hvoreckého s názvom Z pamäti, ceny a ocenenia. Cena Unsoft Litera za rok 2023 bola udelená Hane Repovej za román Hviezda severu. Cenu Ivana Kraska za rok 2023 získala Zuzana Šulajová za knihu Slon v izbe. Cenu čitateľov Unsoft Litera 2023 získala kniha Príbeh krivdy od Petra Šuleja. Novinky z knižného sveta. Emília Táňa Svatošová vydala novú knihu s názvom Krížová cesta nádeje. Spolok
kníh svätého Vojtecha ponúka viacero nových titulov, medzi ktoré patria Minútočka od Jozefa Hlouch, Na detskej vlne od Jána Vetva veľkonočných príbehov, K Lisee od Pietra Martensa, Svätý Krištof od Gertrud Fuzengerovej a Annegert Fuchsberová, Krížová cesta pre zanepráznených od Emilie Martiny Jokelovej Ťuchovej. Všetko prečítam. Teraz to môžeme